Ahoj všetci, dnes sa chcem s vami porozprávať o poslednej správe, ktorú zanechal uznávaný psychológ Radek Ptáček, ktorý nás nedávno opustil. Jeho posledné slová ponúkajú hlboký pohľad na život a vzťahy, z ktorého sa všetci môžeme poučiť. Radek Ptáček bol rešpektovaný detský psychológ, známy svojimi kritickými názormi na český vzdelávací systém a obhajovaním blaha detí. Veril, že súčasný systém potláča motiváciu detí učiť sa a neposkytuje dostatočne stimulujúce prostredie. Jedným z jeho kľúčových bodov bol význam voľného času pre deti. Radil rodičom, aby svoje deti nezahlcovali príliš veľkým počtom mimoškolských aktivít. Navrhoval, aby deti navštevovali maximálne 3 krúžky a mali aspoň 2 dni v týždni len pre seba. Podľa Ptáčka je pre deti kľúčové naučiť sa relaxovať a tráviť čas mimo obrazoviek a zariadení. Zdôrazňoval, že počas období nečinnosti, ako je spánok alebo jednoduché nič nerobenie, dochádza v ľudskom mozgu k významným zmenám. To, čo v nás dnes skutočne rezonuje, je posledná správa Radka Ptáčka, ktorú zverejnil na Facebooku len pár hodín pred svojou tragickou smrťou. Po 25 rokoch v oblasti psychológie nám zanechal jednoduchú, no silnú radu. Starajte sa o svoje vzťahy, pretože len dobré vzťahy vám prinesú dobrý život. Vyzval nás, aby sme elixír dlhého života nehľadali inde, čím naznačil, že ho už možno máme v podobe ľudí, ktorých milujeme. Starajte sa o druhého človeka viac ako o seba, napísal. Tieto slová znejú obzvlášť dojemne vzhľadom na Ptáčkovo odhodlanie predchádzať samovraždám. Jeho posledný čin je jasnou pripomienkou dôležitosti duševného zdravia a potreby silných a podporujúcich vzťahov. Je to výzva k akcii pre nás všetkých, aby sme si vážili svojich blízkych a investovali do zmysluplných spojení. Život a dielo Radka Ptáčka nám pripomínajú, podstata naplneného života nespočíva v materiálnych úspechoch či výkonoch, ale vo väzbách, ktoré nadväzujeme s druhými. Uctime si jeho pamiatku tým, že si vezmeme jeho radu k srdcu, budeme pestovať svoje vzťahy a navzájom sa podporovať v životných výzvach. Ďakujem, že ste sa naladili. Ak sa vám táto správa zdala dôležitá, zvážte jej zdieľanie s niekým, kto ju možno potrebuje počuť. Pamätajte, že niekedy najjednoduchšia rada môže priniesť najväčší rozdiel. Starajte sa o seba, všetci.